Takže ahoj, ja zdravím, moje meno je Ješko a dneska vás vítam opäť u videa z mobila a dneska si ukážeme takú jednu apku, volá sa Minecraft Master a je to presne toto. Ukážem vám, čo to robí a vlastne čo to je. Takže keď si to spustíte, tak toto vypadá Minecraft Launcher, takže Master, a máte tu takto. Máte tu mapy, takže parkoury, stavby a nejaké také kraviny. Máte parkour easy, ten som hral, celkom easy to bolo, také za pobavenie. Potom tu máte skiny, jeden skin som si odtiaľ tu vybral, je to... Nie, tento to nie, nechcem. No, ten však ho uvidíte. No a potom tu máte texture packy, takže tak. Texture packy, potom tu máte CD, to je toto, potom tu máte ešte toto. Takže tak. Tak. A teraz si ukážem, čo robí v hre. Takže takto si to spustíte. Toto zrýchluje, myslím si, že on je 10%. A ja to ukážem, že čo to robí. Takže dáme sa play. Dáme Takže toto je môj naozaj krásny fasový skin. Volá sa to Boy. Môžem sa pozrieť rovno do nastavenia. Keď to spustíte, vypadá to tam takto, nehľač vidíme. Vypadá to asi nie takto. Tu máte rôzne. Tak tu máte levely, takže to znamená, že si tam môžete, že proste idete enchantovať, tak dobre. Dáte si napríklad takto 2000 levelov. To 2000 levelov som naozaj ešte u nikoho nevidel. Čo tu máme ďalej? Potom tu máte lietanie. Môžete si nastaviť, že aby ste lietali aj v Survivor. Nemusíte sa môžete, potom tu máte Invisible. Toto Invisible slúži na to, že ja si tu spavnem. Dobre, ukážeme, že potom máte sprint, ide, ozaj rýchlo bežím. Takto bežím normálne a keď tak. Takto. Asi to. Ešte ako keby nejaký veci a nepôjde to. Môže mi sa položiť na žiadny blok. To si vypneme. A potom tu máme game, kde môžete prepnúť z kreatívu na Survivor. Máme toto. Vidíte, že je raining. Dáme si takto strong. Tak. A off. Dáme si off. Tak nám to zbrzo prešalo. Máme sviedenie. Máme normálne proste. Expand point, Dainbow, minimap. Ale minimapka celkom tak trochu nedomyslená, takže nie. Friends. A potom máme enchanty. Ukážeme si, ako vybrať enchantovať. Takto si môžete pridávať po jednom leveli, alebo si môžete dať tak. Vidíte to. 100 level. Dáte si do A tento meč je veľmi vynikajúci. Ukážem vám, čo to robí, ak nájdem jednu krabu, ktorá tu bola. Ja zlietnem. Ja chcem zlietnúť. Player. Why? Tak. Nájdem si tu nejakú kravu. Tam je svoje. Padnem dole. To som si zabijem. Takže ešte nemám takú jednu vetičku na to ukázať. No a teraz ju zabijem. Vidíte to? 10 steakov. Wow. Naozaj wow. Je to veľmi veľa, z jednej kravy mať 10 steakov. A keby som našiel prasa, tak dobré. Ešte to potom, dobre, ukážem vám, čo robí prasa. Potom, potom si môžete enchantnúť dostatku, mečík, sekierku na 100%. Vidíte to. Je to naozaj ako sú kreatív a není žiadny rozdiel medzi kameňom a takto normálny náhodou hlinou. Vyťažíte to ako keby slivkačom. Vidíte to, ako to poťaží. Naozaj, wow. Potom si ukážeme, čo robí armor. A
armor vás samozrejme kryje, ale tento armor, tak ten bude byť možnosť, že ste nesmrteľný, nezabiteľný. Ste samozrejme zničiteľný, zabiteľný, ale veľmi málo. Vyletíš takto do vzduchu. Ne, ja padám. Videli si to? Videli ste, čo mi to ubralo? Videli ste to? Ako málo mi ubralo. To je naozaj super. Samozrejme, keby ste zletí úplne zo slnka, tak a to zabije. Niekedy sa stáva, že padnete aj zo slnka a zabije vás to. Takže I believe I can fly, I am in the sky. Umrel som. To ne. Ja mám svoje veci. Ja mám svoje veci. A na to slúži tento gizmol. Teda, áno, gizmol, že máte svoje veci. Vidíte to? Padnem dole. Nepadám. Ok, ďakujem. Čo máme ďalej také itemy? Tu si môžete naspawnovať redstone, poisony. Tieto sú úplne najlepšie. A ja si beriem skôr tento healing poison, pretože sa dá hádzať a vás ožuje. Hádžem si healing poison. Tak, späť. Čo tu máme ďalej? Tak tu máme mobov. Ja si spavnem pár prasietok a ukážeme si, že vlastne koľko nám vypadne takých 16 prasietok. Takto sa. Zabijem naozaj jedno prasa. Vidíte to? Vidíte, koľko mi z nich padá? Zabil som dve prasatá a mám stack 42. Stack 3/4. Zabijem všetkých. Nemilosrdne. Zabijem vás. Pozriem sa. Wow. Naozaj, vidíte to? Neuveriteľné. Toto máme teleporty. Tak to si robíme len teleport. Na ukážku. Takto letíte. A takto. Ne, ja som zabudol, kde bývam. Kde to je tým smerom, no ne, a počkaj sa vlastne. Som tu. Vidíte to. Wow, je to naozaj neuveriteľné. Tak. To bolo všetko. Ja som vám... to vypadlo. Ja som vám chcel vlastne ukázať, že čo to robí. Je to naozaj super podľa mňa. Vypadá to dobre a ja si myslím, tak to vypadá úplne super. Je úplne všetky veci oenchantované. Takto zletím hore, padnem a nič sa mi skoro nestane. Naozaj výborné. Táto aplikácia, nechcem robiť reklamu, ale to som iba ukázať, čo to robí. Takže tak, keby ste sa, takže tak, volá sa vlastne Minecraft Master a chcel som vám ukázať, je to naozaj dobré. Takže ak sa vám tento diel páčil, môžete zanechať like, môžete zanechať odber, koment a čaute ľudia.